tento týždeň od 16. do 22. prebieha Európsky týždeň mobility, ktorý každoročne organizuje Európska únia. A my sme sa pre tento týždeň rozhodli, že od pondelka do piatku budeme deti odmeňovať takou malou sladkou odmenou, že prídu na bicykli, na pešo, na kolobežke do školy. A chceme zapojiť do toho viacej ľudí, aby sa aj vlastne trošku odľahčila dopravná situácia pred školským areálom, aby aj rodičia trošku boli motiváciou pre svoje deti a tiež použili takéto dopravné prostriedky ako dvojkolesové. Organizujeme to už druhý rok v takomto rozsahu. Spolupracujeme so základnými školami, so základnou školou, s materskou školou a so základnou školou Žofie Bosniakovej a takisto nesmiem zabudnúť aj na malých škôlkarov. No a dúfame, že bude to mať dobrý efekt, že trošku viacej sa niečo spravíme pre svoje zdravie a budeme aj viac ako jeden týždeň chodiť na bicykloch a iných dopravných prostriedkov, nie autom. Tereska, ty na tom bicykli chodíš takto pravidelne, alebo len teraz, keď je takýto úplatok? Asi tak každý deň. Každý deň? Čiže nevozíte ho co autom? Áno. Tak to stoča, teda chválim, že si takáto. Takže nie je to za tú odmenu. Mhm. Ďakujem. Tu sa môžeme rodiča opýtať, že či takýto príchod do školy je pravidelný, či len tento týždeň? No snažíme sa pravidelne takto chodiť, ale je to akože super akcia podľa mňa, toto výborné aj pre ostatných, taká inšpiratívne, to je super. Aj mne sa to teda veľmi páči a že teraz som vždy natrafila na tých, čo chodia takto pravidelne, takže nie je to len za tú odmenu. Ďakujem veľmi pekne. Tuto máme dievčence. Veľmi slušné dievčatá sa pozdravili hneď. Ja sa vás, dievčatá, chcem spýtať, či tieto vaše dopravné prostriedky do školy sú len tento týždeň, alebo to je také pravidelné? Pravidelné. Hej, nechodíte tak, že autom? Ako je počasie? Keď prší, tak ma zavezú väčšinou, alebo pešo, a inak na bicykli. Takže to nie je len tak, že tento týždeň idem, že dostanem nejakú sladkosť alebo pečiatku. Ako ste dnes prišli? Na bicykli, obidve, aj mladšie, aj staršie, veľmi ich to baví. Áno, takže môžeme aj o rok, hej, niečo také vymyslieť. Budeme pripravené. Pán školník, prepáčte, vyruším vás, vy tu dohliadate na dopravu. Je toto ráno také rušnejšie, alebo menej rušné? No tak, jak je to teraz? Je tu humbuk, oni sa postavia do cesty s tými bicyklami a hotovo. No, ešte teda musíme žiakov doučiť. Neviem, kto to má na starosti, že nech si tie stánky dajú trošku viacej hem. Ale nie tuto v križovatke. Čiže no, lebo niekto prišiel s autami, keby radšej odstavil pri kostole, tak by to bolo oveľa lepšie a šiel teda cez tú ulicu pešo. Vidím, že naše organizátorky majú plné ruky práce, ale len rýchlo taká otázka. Je tu každé ráno taký frmol ako dnes? No, iba ráno je to také, že nič a až potom to príde. Čiže všetko príde tesne pred vyučovaním. Mm-hmm. Áno. A na akých dopravných prostriedkov najčastejšie prídu? Asi bicykel alebo pešo. Alebo pešo. Dobre, ďakujem.
lebo nejdem vás vyrušovať, vidím, že máte tu veľa záujemcov. Tak, vidím, že tu je teda taký dopravný prostriedok aj kočík, že či chodíte takto pravidelne? Áno, chodíme, hej, pravidelne, ale už budeme aj na bicyklo chodiť, keď bude teplejšie, však? Lebo naozaj, že to tu je až trošku také nebezpečné, koľko tu je, koľko tu je tým, že chodia tie auta, tak je to tu trošku také horšie. Ďakujem. Tu sa opýtame, tu sú už takí starší žiaci, mladenci. Mladenci, vy takto chodívate často, či chodiť, dávate sa voziť aj autami? No takto chodím skoro furt na bicykli. No. Že tí starší to už asi chodia takto radšej na bicykli. Či je to aj tak, že sa necháte odviezť autom? No, necháme sa aj odviezť autom, ak to ide. A čo je lepšie? Asi bicykel. Je to rýchlejšie. Juraj, ty nám čo povieš? Ty tiež chodíš na bicykli? Hej, chodím. Adam, ty bývaš trošku ďalej. Chodívaš na bicykli? Áno, chodívam. Či aj autom prídeš? Aj autom. Ale často deti chodia aj na kolobežkách, len to je trošku nebezpečné. Používate aj kolobežky? Hej.